Takže nazdar, vítajte u nového videa, u kterého jsem neměl pořádně pretočený začátek, takže je to pardon. Takže reálně uvidíte, co se teda dílo, kam jsme se posunuli za sens, takže pivnice pokračuje, chuť se robí, chuť co robiť, takže reálně za mňa tak, takže reálně, ježiš, opakujem reálně, no. Dobre, takže to uvidíte ve videu a další věc už samozřejmě uvidíte ve videu, co dostala Lucka, ale vadí. Takže reálně toľko asi takto tému a já frčím vyhodit auto ven, Felda půjde sem dopredu, to uvidíte ještě dneska je ne, ale v dalším videu, v priebehu dalšího videa na mojom YouTube kanáli a to uvidíte na druhém YouTube kanáli, v podstate na druhém YouTube kanáli si potrebujem hrať s tým ABS snímačama, co sme sa bavili, takže reálne za mňa toľko k tému a ja frčím, nech už si zhľadne toto video, takže díky za sledovanosť, podporu, lajky, odbere a ahoj. Takže, jak vidíte, už sa začalo makať. Takže, takto. Takže uvidíme. Takže brácha ozdobil, ja idem ozdobiť, takže asi tak nejak. Takže aj svíčky uložené. Namotal som si to krásne na ruku, aby byli pripravené do budúcna. V podstate, jak decka si niekedy pamätáme, že ono sa to niekedy iba tak zmuchlalo do krabice, hodzelo, na ďalší rok sa to muselo rozmotávať. Tak to máš pripravené. Takže za mňa aspoň takto. Si spravím ešte jednu dôležitú vec, čo v noci, kým nechodza ľudia, asi ho chytím a vytrpem ven oknem, abych nikoho netrafil. Aby ste videli, vyšiel ven oknem, toto už mám pozametané, tady pozametať, takže to už bude OK. Takže takto sa nejak pokročilo. Ide sa ďalšia fáza, na penetrákuje sa toto a potom sa pokračuje, takže za mňa tak. Takže postupne chuť pracujeme. Dneska sa to postíhalo dosť.
Takže nazdar, letím tomu zubárovi do Senc, áno. A idem zase skoro, lebo v podstate nechcem chodiť neskoro. Jak som povedal, chcel bych začať byť. Chcel bych tento rok zmeniť tiež isté veci, lebo vždycky sa tie veci menia a chcel bych to zmeniť k lepšiemu, samozrejme. A to je tá podstata, lebo v podstate toto je to, co u mňa je vždycky, že sú ľudia, ktorí tvrdia, že oni mňa zmenili, ne. Ja to musím chcieť sám a bez toho, že by to spravil, to len tak asi nepôjde. A to, že proste mňa by niekto odsudzoval, ohováral na jeho sračky, no áno, už potom, áno. Takže reálne dúfam, že stihnem toho zubára čas, že si ukážeme a jak to bude. Ja viem, že proste sú ľudia, ktorí tvrdia, že točím odtud, lebo proste nemám s kým komunikovať, ale to je len preto, že proste proč bych nemohol robiť niečo, to mňa baví a naplňa. Aj keď proste nejsem dokonalý, ja to vím. A za mňa asi tak nejak. A toto je to, že proste ľudia by si nemali nelenže ubližovať, ale šíriť hlavne nenávisť voči sebe. A ne, že ukazovať, že ty ju šíriš. A proste ne. Ja som sa to nikedy nesnažil, ani nesnažím. Proto uvidím video, co som zverejnil, upravím asi. No zverejnil, ešte som tak nezverejnil úplne. Ale upravím to asi trochu. Uvidíme, jak inde čas. Hlavne dojít na čas tomu zubárovi. Takže zatím sa mějte. Takže jak som povedal, zase sme tu včas. Takže asi tak nejak. Takže ahoj, nazdar. Idem si vybaviť pár vecí, lebo potrebujem nakúpiť aj materiál tento týdeň. A nebude to len o materiáli, už mám jeden zub spravený, opravený a to by mělo cínsku dojít, nebudem vyprávať co, ale proste mělo by a zatát a to uvidíte ešte co, lebo v podstate ja budem musieť riešiť ešte tento rok hodne vecí a víceméně si o tom více povíme a asi tak nejak reálne ja momentálne idem povybavovať, co mi treba a asi za mňa toľko. Takže áno, na odstaváku, lebo však po dálnici rozhodne nebudem chytať telefón do ruky, abych si zapel hudbu, ne? No, však, kurňa. Nebudem to snad vysvetľovať jak malým detom, ne? No, sranda musí byť, takže prčím. Nazdar, ďalší deň, prvý tohtoročný úklid a není tam toho moc teda. Takže reálne asi za mňa teda toľko k tomuto. A idem to vyvesť. Ja. Takže ideme to trochu spláchnuť. Samozrejme, lebo však tá sú tému auto nerobí dobre, kurník šopa, som si dobre rozdrápal to čelo. Aj, dobre. Sakra, dobre, budem to musieť nejak prestať s tým. To bude asi ďalší predsavzatí do tohoto roku. Takže, no dajme tému ďalší zlozvyk, ktorý odtentovať. A jedna vec, najlepšie bylo, pro mňa to došlo také vtipné, že proste kedysi som sa bal zubáru, že áno, ale proste keď mi robila zub a to vám ukážem potom, jak to bude aspoň vypadať tady túto stranu, keď to bude opravené aspoň trochu. Ide o ten princíp, že proste pani zubárka sa pýtala, či to chcem akože
injekciu do toho, umrtviť samozrejme. Ja až řeknu áno, lebo v podstate, jestli by to s prepáčením kurva moc bolelo, tak si trhnem ze stoličky a už bych sa tam neobjavil. Takže áno, takže asi tak nejak. Takže ak vidíte, skočím do Mercury Market a ešte skočím do Horbachu a uvidíme. Takže v ďalších videách by ste sa dozvedeli, o čo sa jedná, alebo respektíve možno ešte tento, ale to sa uvidí. V podstate idem si kúknúť ceny aspoň garniži a tak, ale proste predbežne, takže za mňa toľko. Takže nazdar, máme ďalší deň, ideme vyložiť, čo sme včera nakúpili. Takže, aby sa pokročilo za Sens na v podstate, jak vidíte, aby sa pokročilo za Sens v pivnici. Áno, zase tu tá otrava. A ja si budem potom kúknúť stav vody, aby to mohol nahlásiť, takže asi za mňa tak nejak. A idem to teda vyložiť, nech to má z krku. A idem ešte čo chvíľku porobiť vnútri. Asi za mňa tak nejak, takže tento týdeň taký všelijaký, ale utekám, takže abych nezmrzol. Takže nazdar, idem nakúpiť, v podstate ne, že niečo idem nakúpiť, lebo však aj to treba, ale to by nebolo tak podstatné. Nevím, kde mi skončilo druhá somarina na natáčaní, což jsem chcel využiť dneska. Nenájdem to. Nevadí, kašľať na to. Nejak si skúsim poradiť. A spravili by sme si pár zábierů, akože uvidíme nejakých pár zábierů teda, takže, ale na druhý YouTube kanál bude to skôr taký, tak prevezeme sa trošičku, takže toľko k tému. Takže nakúpeno, veteránis musí byť, bez toho to nejde. Netvrdím, že vždycky kúpim každý jeden díl, áno. Niekto by mi mohol podotknúť, aby si začal platiť predplatné, áno. Lenže vždycky toto si spravíme zvlášť video na ten autíčkársky kanál, lebo v podstate samozrejme každý tiež máme svoj vkus, jak na auta, s prepáčením, jak aj na ženy, tak aj to, všetko dookola. Tak reálne ne všetko mi padne vhod do oka, áno. Takže reálne nekupujem každé jedno číslo. Takže tak. Takže nazdar, jak vidíte, áno, čerstvo mi tá hlava. Lebo v podstate nebudem riskovať a proste radšej budem čerstvý. Takže reálne utekám v podstate vybaviť ešte pár vecí a hlavne by sa ešte ozvem, lebo idem ešte do vodární, což je škoda, že tady vodárne zrušili, takže to musím ísť vybaviť, takže asi tak nejak, takže reálne sa ozvem, až vybavím. Hakrble, toto nemohlo byť také co schodísko predtým, toto musela byť taká halda železa predtým, no nevadí. Dobre, takže tady som nevybavil nič už. Takže asi tak nejak, takže reálne išlo o to, že proste s kuriérem sme sa nevedeli vždycky stretnúť, lebo v podstate keď dojdeš od 3 dom, tak je to také, nevadí, stávajú sa horší veci. Ja na to prdím, čo momentálne mám druhú vec, čo musím ísť vybaviť, a to je dôležitejší a to je za mňa asi tak nejak, to si ešte oznámime a potom budeme pokračovať. Takže za mňa aspoň tak. Takže nazdar, sme v centráli a idem vybaviť, v podstate idem nahlásiť stav vodomeru a uvidíme, co nás bude stáť tento rok voda, takže asi to k tomuto, no. Teda koľko sa nám to zdraží. Takže,
Takže tak nejaký deň to vybaviť. No a dokonca sa kúkam. Tak som si našiel parádneho fleka, lebo parád môže vidieť. Kokso, to sa ti nepodarí každý deň. Normálne som, že vyskúšam to. Ty kokos, ja som vyhral 3 €. Ty kokso, ešte, že som to nahodil. A na henty to ešte sa musím dopýtať, lebo tady je smíšne toto, že nájdi symbol striebro, v tvare vyhrajte sumu uvedenú pod symbolom, ale v správnom tvare, no. Hold. Jaj, počkaj, tady, tu asi. Takže idem hľadať ešte. Takže nazdar, v podstate z môjho nového videa. Takže ahoj, máme ďalší deň a idem si poskracovať stromy teda. Takže dobre si pamätáme, že táto marhulka, alebo praskínka, že proste nám vysela na jednu stranu, tak spravím to tak, že túto halus tu nechám, tá bude do kríža z tú druhú a títo halúsky skrátim, tak aby ten strom furt išiel hore a v podstate nerobilo to takú galibu, že to bude furt tlačiť ten strom k zemi. Takže takto som si ju zakrátil, lebo v podstate potreboval som to spraviť tak, aby keď už bude úroda, aby ju netáhlo sem na jednu stranu. Takže uvidíme cez leto. A uvidíme, či to potom nespravím tak, že by táto celá halus išla preč a necháme ju rostnúť tu. A potom tú korunu začneme tvarovať. Takže nazdar, pretáčam si úvod, lebo v podstate musím byť niečo vyzdvihnúť, to uvidíte na druhém YouTube kanáli a v podstate v čom mi to trošičku mimochodem trvalo, lebo v podstate musel som si utekať vymeniť mikinu, lebo ponáhľal sa natoľko, že proste umýval zriad, že si z mikinu zasral, takže samozrejme nepôjdem s prepáčením zadrbaný, pardon za výraz, takže nepôjdem zasraný, no, aby sme byli v klidu. Takže utekám si povybávať isté veci a sorry, že proste. Takže idem teda a uvidíte na druhom YouTube kanáli, co na tento ešte uvidíte, co tento týdeň budeme robiť, co budeme pucovať a čistiť, takže a stromky ešte obstrihávať, takže keďže už začína takéto teplo, tak to môže byť. Takže utekám vybavovať. A idem pre istotu radšej na tanko, lebo vieme, kedy nás to nechalo, že áno? Nazdar, ďalší deň, ide sa tedy ešte ďalší bordel a poprebírať, co sa vyveze. Takže ešte je dosť roboty, trošičku, ale nevadí. V podstate nejak to zvládneme a v podstate idem si nachystať auto a ideme tu vyviesť stromeček, uvidím, lebo v podstate ten vývod, to sem prepásel asi už celé, to už dlabe, to už sa opýtam, či ho môžem iba potom dovesť, kašľať na to teda a utekám to vybaviť a nech to stihnem, lebo v podstate ešte musím do krajčírstva odnesť jedny rifle a kvôli zipsu nebudem kúpať druhé rifle, že áno. A tú mikinu druhú, co mám, na tej si dám vymeniť zips a porád bych sa možno dohodol do budúcna, že sa vymení aj tu, lebo v podstate už odchádza aj na tejto, takže preventívne, abych to měl, že keď aj tento zips odejde, abych měl tú druhú mikinu a toto potom tiež do foroty. Takže utekám to povybávať, nech mám čínsky pokoj. Takže našiel som tu krajčírku. Takže, lebo v podstate tady na mikine na tejto tež mi už odchádza zips a na tej druhej to trebalo tež.
Takže nazdar, ja tady som našiel takto krajčírku na laskách, lebo v podstate na tejto mikine už mi odchádza zips a na tej druhej mi odešiel a budem potrebovať, jak som povedal, rifle, co som měl jedný a ešte aj toto. A ak som si to dal spraviť, lebo proste to už to neovplyvníš a potrebuješ to, takže reálne tady tiež budem potrebovať spraviť zips, tak aj to dáme spraviť potom na budúci týdeň, takže a mňa toľko, ja frčím, lebo v podstate čaká mňa ešte robota dneska, takže reálne, aby ste vedeli, kašku lúčkem zapne. Až si môžeme naštartovať, lebo však za chvíľku jedem, ale aby ste videli, je takýto čas, takéto hodiny, takýto deň samozrejme. A ešte mňa čaká penetrákovanie, takže je toho dosť. A proto akože nerobím videá, takže proste, jak som robil na začiatku, že to penetrákovanie ste videli, jak som robil. Ale už robím iba odtržky, lebo v podstate za prvé to chce čas, za druhé chodíš do roboty a chceš sa odpočinúť medzi tým. Takže je to úplne normálna vec, takže sorry. Takže ja frčím, nech to má skako. Nižší vstup, toto nám tu opadalo len pretože to bylo na ten desném písku a nedržalo to porádne. Takže vidíte, že proste postupujeme, takže stena už táto pôjde na radu. Dneska to napenetrákujem a spravím to asi aj z túto zadnú stenu, aby to už bylo komplet, aby sa s tým nemuselo tentovať potom, keďže máme tu strýkací pístoly, lenže dúfam, že tá strýkací pistola vydrží. Nejak posledne, že som to museli čistiť, pucovať a nevím co. Takže idem máknúť na ten, nech to máme čím skôr z krku. Potvrdilo sa mi, co som vypravil. Takúto pištolu bych auto nestrýkal ani zadarmo. Ty kokos. Ono mi začne strýkať, až půlku mám obhádzanú štětcem. Ty kokso. Nevadí, idem to dokončiť, nech to má z krku, lebo toto je o nervy, ale to už, keď to už chce mať hotové, tak musím makať, no. Takže medzi tým mi donesli aj Victory Restaurant, takže restaurant, takže dík. A jak vidíte, áno, proto som kúpal tú pištolu, lebo tá pištola šetrí čas a peníze. Ale keď sa zanesú trysky, tak to stojí za to. Takže idem toto už konečne túto poslednú scénu dorobiť. A idem sa najesť, okúpať a pripraviť do roboty. Lebo kúknime sa, koľko toho bylo. To som vám asi neukázal, ale bylo toho dosť. A zrazu koľko toho je. Takže reálne tá strýkací pištol šetrí čas a peníze naozaj. Len pokiaľ funguje. Takže reálne ja ju budem musieť asi rozebrať niekedy a nájsť si čas na ňu a vypucovať si ju, takže reálne toto už dorobím takto, lebo v podstate ja už na to nervy nemám. A nemáš na výbier, v podstate keď ideš medzi tým do roboty, rozobírať pištol, hrať sa s ňou, pucovať ju. A proste je to nadúhovo a proste chápeme sa, áno? Takže tak. Takže, jak vidíte, už napenetrakované aj tam vzadu. V podstate som rád, že som to stihol. Tady to svetlo robí psavíky, čuj. V podstate, som rád, že som to stihol, lebo jedna vecí, keby mi tá pištol blba na týchto stenách druhých, tak bych to asi nedal. Takže penetráku by bylo málo a reálne som za to rád, že nejak takto som to dal. A tú pištol si budeme musieť niekedy spoločne rozebrať, vyčistiť a uvidíme, čo na to povie, lebo je zanesená asi tryska a nenatahuje to tú farbu, alebo čo to je jedno. Proste uvidíme, dúfam, že tá pištol neodešla na motorku, ale však motorek ide, ten nezhoral, a takže bude asi pravdepodobne zanesená alebo niečo také, takže to uvidíme v ďalších videách, takže toto je za mňa spokojnosť, takže ja sa idem už najesť a vychystať a vieme, že do roboty treba, takže od znova. Takže nazdar, ideme odviesť nejaké veci, ja to vám ešte ukážem, alebo proste sa to požiča a proste potom to trvá, kým sa to vráti, že áno.
ale kašľať na to. Ja čo momentálne idem ešte povybávať isté veci, ponakupovať teda. Takže reálne sa ešte ukážem, alebo potrebujem dotočiť tú pivnicu a potom roztočiť ešte poradne video na druhý YouTube kanál, takže reálne utekám. Idem, alebo jeden s autem, no, aby ste sa furt nesmíli, že furt utekám, no. Takže kúpili sme zase, aby ste videli, proste. Uvidíme, kedy z nich bude dobrý do tej bane, lebo je to starší baňa, takže tak. To vypadá, keď si človek povie, že košík nepotrebuje. Idem iba na menší nákup. Kurník, šopa. A to mléko tu mám. Dobre. Takže idem si vyzdvihnúť ešte utávačku. V podstate potreboval druhú utávačku a nechám tú starú. Ne, starú, tú novú, co som im kúpil, vám ukazoval. A stojí s prepáčením zariť palovú, len pretože mám jednu baterku k tému a kým proste aj tak tá baterka nemá takú kapacitu jak henci baterky z tej starej utahovačky, tak tú starú, co ste videli, to mám v kufríku. Tu som si dokonca zehnal za dobrú cenu, si myslím, a bude ju treba, takže ona na to koľko vydržala, však to uvidíte na druhém YouTube kanáli, takže nebudem to tu rozebírať, takže idem to vyzdvihnúť. Lebo je to tu iba do zajtra, teda do štvrtka, alebo je streda. A za mňa asi tak nejak. Takže, jak vidíte, tak sa postupne makadal. Takže reálne zase posun. A zase, keď sa zase posuneme trošičku, zase vám to ukážem, lebo v podstate furt je co robiť, furt je kam sa posúvať, takže reálne za mňa toľko, lebo v podstate však už je na čas sa pohnúť aj niekam so všetkým a ne furt stať na mieste, že áno, takže reálne za mňa toľko. A teraz si pro dnešek všetko, lebo v podstate potrebujem natočiť aj na druhý YouTube kanál ďalší video a v podstate potrebujem to dať dokopy tak, aby to aj časovo všetko stíhalo, lebo v podstate to si ešte povieme více, takže reálne toľko k tomuto. A k tomu si ešte dosť pravdepodobne povieme zajtra ešte niečo. Idem volačo ešte vybaviť a si prečím ešte do Teska, lebo ešte treba niečo do domácnosti, samozrejme. Byli sme síce v Kauflande, ale reálne som za to povedal, že proste ne, skočím to kúpiť do Teska, lebo nevím, jak vy s toaleťákama, ale proste ja som rád, keď si kúpim toaleťák, tak aby nemusel každú chvíľu chodiť a mysleť na to do obchodu. Takže to, aby hňal z krku. Takže to vám ukážem a potom ešte vybavím nejaké veci a ozvem sa a toto video ukončím, lebo v podstate chcem roztočiť ďalší video a to, že proste niekto si robí prdel, kde na to berem peníze, no hold smola, niekedy človek musí naozaj sa naučiť konečne šetriť peníze, aj keď niekedy to není úplne ono, tak jak by si každý predstavoval, ale je to tak, takže reálne hold smola, takže budem musieť naučiť sa ešte byť šetrnejší a rozumnejší do budúcna, ale to až pak, ale včil potrebujem hlavne vybaviť pár vecí. A povieme si a potom od zajtra začnem točiť nové video, lebo v podstate nechcem vás o videa tady ubírať, lebo v podstate chcel bych tento kanál tež udržať, jak aj ten druhý. Samozrejme, lebo v podstate každý máme starosti, úplne každý. Nevyhýba sa to ani mne, samozrejme. To, že mňa niekto spochybňuje a myslí si, že je tak hold smola. Takže sorry. Ja to idem vybaviť a ozvem sa.
aby ste aspoň vedeli, všechny raz sa myslím, že ste to aj videli. Ste vedeli, že som bol v tej skune, alebo proste niekto poví, že strašne ojebávam, ale pindu s prepáčením. Je to len o tom, že proste niekto povie, že si lenivý chodiť do obchodu, ne. Co kupuješ v akcii, to menší balení, tak reálne ti poviem, alebo reálne poviem k tomu, že proste co ti vydrží toto väčší balení, tak za tú dobu ty musíš kúpiť tí 2 balenia a tí 2 balenia, keď aj musíš kúpiť, tak ťa vyjdú asi za rovnakú cenu približne, ak toto jedno veľké balení, což je úplne normálne a logické, ne? Takže reálne, či máš rodinu, lebo ne, proste. Čo mám k tomu dodať, no? Normálny človek to pochopí, takže nebudem tu víc rozbírať kolem toho, takže frčím, nech ešte vybavím pár vecí. Takže idem to vybaviť, vidíte, takže reálne na to nemá co a uvidíme. Takže doriešim asi až zajtra úplne, takže reálne v podstate však co sa jedná plateba hovadín, to víme, že proste v takýchto veciach sa to musí doriešiť, takže reálne ja frčím a doriešim to zajtra a to už bude asi nové video, lebo v podstate nemám čas tu rozpitvávať a rozbírať to, lebo v podstate ja idem na nočnú a proste je to úplne normálna logická vec, takže ja frčím, takže díky za sledovanosť, podporu, lajky a ahoj.